Ahojte, vitajte pri ďalšom videu s magazínom Tačajtí, ja som Ondrej Macko a dnes vám ukážem produkt, ktorý vás bude zaujímať a chcete kúpiť pre svoju rodinu krásny vianočný darček. Darček, ktorý urobí radosť naozaj celej rodine, je to takto malý dron, ktorý sa volá DJI Neo. A musím povedať, zaujímavá vec naozaj odpovedá tomu, aby ste s ním mohli lietať, aj keď nemáte vôbec žiadne skúsenosti s lietaním. Urobí pekné fotografie, veľmi pohodlne sa s ním pracuje a dá sa vopchať aj do vrecka. Pohodlne sa usadte, všetko vám poviem, začíname. Takže ako vlastne DJI rozmýšľalo, keď navrhlo takýto dron? Chceme urobiť dron, s ktorým bude vedieť lietať prakticky každý. Tu na krabici je napísané 16+, ale osobne si myslím, že lietať s ním by dokázali aj malé deti. Naozaj takto jednoduchý je. Hmotnosť 135 g Naozaj sa dá do väčšieho vrecka vložiť, do nohavíc, úplne v pohode. Je tu batéria, to si myslím, že v tomto prípade jej kapacita bude jeden z najviac limitujúcich faktorov. Reálne s ním môžete lietať, povedzme, okolo 15 minút. To je tak zhruba všetko. Výrobca udáva, je to 18 minút, alebo 17 minút, podľa toho, ako je to s vrtulkami, o tom vám hneď poviem. Je to robené tým spôsobom, že aj keď narazí tento dron, tak sa nemá vlastne čo poškodiť. Napriek tomu máte v dodávke ďalšie 2, alebo teda jeden pár vrtuliek. Ale to, čo je podstatné, je, že tento dron nemá žiadne senzory na to, aby sa dokázal vyhýbať nejakým prekážkam. Všetko robí umelá inteligencia, ktorá je snímaná pomocou kamery. Kamera dokáže urobiť 4K rozlíšenie, konkrétne je to 4K lomeno 30 fps, alebo ak chcete nahrávať v 1080 rozlíšení Full HD, tak je to 60 fps. Ak nemáte nejaké ovládanie, čo ja tu okolo seba mám, tak celé ovládanie sa realizuje pomocou tohto horného displeja. Zapínanie je tradičné DJI, to znamená, nás potlačíte, potom dr držíte a dron sa zapne. Tu je inicializačná procedúra, máme nastavenú kameru a keď sa na to dobre pozrete, kamera sa hýbe len v tomto smere. Je to minus 90 plus 60. Do strany sa nedá hýbať. Dá sa hýbať len pomocou tohto... Po, pomocou toho, ako sa vlastne natáča s týmto dronom. Kryty na vrtulku sa dajú dať dole, potom o jednu minútu predlžíte do, dosah alebo dobu e, letu na batériu a tieto kryty sú robené na to, aby ani deti nevedeli dať prst sem, keď tie vrtulky sú jaksi v pohybe. Celé ovládanie, lebo s týmto dronom sa dá lietať tak, že nič iné nemáte len dron, nič všetko to, čo mám okolo seba, tu nemáte a viete s ním lietať bez toho, aby ste mali ovládač. Ako to funguje? Veľmi jednoducho. Dáte dron takto na dlaň, kamera by vás mala vidieť, aby vás mohla zaregistrovať a vy volíte, aký režim budete robiť. Volba režimu je pomocou nového tlačidla, ktoré tu je a Aha. hovorí vám, že čo to je. Toto bol follow. Drony. Do kruhu celkom hore. Raketa. Spotlight. To znamená, dron stojí a otáča sa len na mieste stojí a otáča sa, ako ja sa pohybujem. To je to, čo najviacej používam. To znamená, že dron môže ísť predo mnou, ja kráčam a on ma nahráva, ako keby to bol môj kameraman. To znamená, tento dron dokáže urobiť kameramana a vyzerá to naozaj veľmi dobre. Ak si to teda namierite na seba a dve sekundy budete držať potom toto tlačidlo, tak on zaznamená vašu tvár, umelá inteligencia dokáže rozpoznať, že áno, toto je tá osoba a začne tento konkrétny úkon realizovať. To znamená, buď bude krúžiť okolo vás, alebo urobiť nejaký spotlight, vyre, vyletí smerom hore, alebo bude sledovať váš pohyb a bude vás nasledovať, alebo pôjde pred vami ten obraz. No, my používame nového drona R3, ktorý má samozrejme ešte aj zoomovaciu kameru, takže keď to s tým budeme porovnávať, tak samozrejme, že tento obraz nie je tak kvalitný, pretože toto je polpalcový snímač. Tak, ale pre bežné použitie úplne v pohode. Ako som hovoril, 4K rozlíšenie alebo Full HD, ak chcete robiť fotografie, áno, 12 megapixelové fotografie, 12 megapixelové rozlíšenie tohto snímača, ktoré tu je. No dobre, takže ak to máte, tak dron vyletí týmto spôsobom. No a teraz je otázka, ako pristať. No, nemáte ovládač, takže nemôžete mu povedať, že return to the home, nemáte to čím, ako si zrealizovať. On lieta len do vzdialenosti pri tomto režime, to znamená bez ovládača, len do vzdialenosti 50 metrov okolo vás. 30 metrov je táto vzdialenosť, to znamená okolo vás, a 50 vie urobiť tak, že vyletí ešte teda do výšky. Maximálne 50 metrov. A ako urobí ten jednotlivý úkon, ktorý máte, e, zrealizovaný, to znamená, že je okolo vás, tak vy len dáte ruku pod neho a on vám pristane na túto ruku. Vaša ruka je ovládač. Aj pri štarte, aj pri pristávaní. Musíte byť blízko neho, vtedy môžete pristáť. Samozrejme, keď, vy, keď sa spotrebuje tá kapacita batérie, tak pristane a pristane na tom mieste, kde zrovna je a na tých 50 metrov ho uvidíte. Niečo iné je potom, keď máte mobilný telefón, to má prakticky každý so sebou, tak vtedy máte aplikáciu, ktorá sa volá DJI Fly tá je teraz úplne aktualizovaná a po novom je tu aj možnosť, aby ste rozpoznali tohto drona, pripojili ho a vznikne nový ovládač, to znamená DJI Fly je po novom ovládač pre drona. Vzniknú tam také virtuálne joysticky, dalo by sa povedať, prepojenie je úspešné a najlepšie to vidno potom na manuál, kontrol, takto to znamená môžeme vzlietnúť, môžeme pristať a môžeme ovládať pomocou virtuálnych joystickov, ako bude lietať tento dron. Je to limitované opäť na 50 metrov, pretože prepojenie v tomto prípade je pomocou Wi-Fi. Proste ďalej sa nedá na 50 metrov. Vidíte, ako je to s batériou, môžete pristáť kdekoľvek chcete, tentoraz raz nepotrebujete s e, rukou niečo realizovať a môžete si vybrať všetky tie režimy, ktoré som popisoval, follow, drony, circle, Racket, spotlight direction track ešte po novom môžete vybrať v aplikácii aj dva ďalšie režimy, ktoré sa vojú Helix a Boomerang. OK, takže ovládať môžete, vidíte kapacitu batérie a vidíte prakticky všetko, ako sa s týmto dá hm, realizovať e, celý ten let. Musím povedať, že s mobilnou aplikáciou máte viacej voľnosti, pretože to nie len tie naučené pohyby. Sú to veci, ktoré môžete realizovať tak ako keby ste mali normálneho drona. Ako je to s rýchlosťou? No, môžete lietať do rýchlosti vetra 8 metrov za sekundu. A maximálna rýchlosť pohybu je v normálnom režime a v tomto prípade môžete len normálny použiť. Ďalší režimy môžete len pomocou ovládača, hneď o tom poviem. Takže v normálnom režime máte 6 metrov za sekundu, čo nie je veľa. A takisto aj tá rýchlosť stúpania a klesania 2 m za sekundu. Nie je to nejaký rýchly pohyb, toto nie je športový dron, toto je dron presne pre rodinu. Urobíme si krásne videá, urobíme si pekné fotografie a kto vie, kto ich vlastne urobil, keď tak pekne vyzerajú. O tom je tento dron. No dobre, takže ak máte peňazí viacej, tak si buď kúpujte FlyMore Combo balenie, toto je základné balenie, toto v tomto prípade, ak máte viacej peňazí, tak si kúpite Fly More Combo, ktoré obsahuje aj ovládač. Tento dron totižto je možné spojiť s viacerými ovládačmi od DJI. Konkrétne prepojenie s ovládačom DJI RC n 3 je také najjednoduchšie, pretože v tomto prípade dostanete jednak fyzický spôsob, to znamená ako ovládať pomocou joysticku. Takisto môžete prepínať jednotlivé režimy ktoré tu sú, takže máte aj športový režim. V tom prípade rýchlosť pohybu horizontálna zo 6 metrov za sekundu sa zvýši na 8 metrov za sekundu. Stále pripomínam, nie sú tu žiadne snímače na rozpoznávanie toho, že to niekde narazí aj podobne, ale musím povedať, že veľmi, naozaj veľmi dobre funguje to rozpoznávanie obrazu a tá umelá inteligencia vám umožňuje chodiť aj do komplikovaného priestoru a ten dron sa vyhne. Samozrejme, že sem tam nastane nejaká, nejaký kontakt, tá havária. Funkuje to potom tak, že okamihu, ako rozpozná sa, že som narazil do niečoho, tak sa hneď zastaví nahrávanie. Vôbec nevidíte ten pád, lebo už okamžite sa zastaví nahrávanie a dron spadne proste na zem. Musíte ho nájsť a môžete pokračovať ďalej. Na 99% prípadov sa tomu dronu nič nestane pri takýchto haváriách a týchto rýchlostiach samozrejme, môžete si ho pri aktivácii, ktorú musíte zrealizovať pred tým, ako začnete lietať, môžete vybrať, že ho chcete, po, že ho chcete poistiť a podobne. Na aktiváciu potrebujete mobilný telefón, pretože v tom prípade vy vyberáte, že kto vlastne ste, prihlásite sa a podobne. Na to potrebujete mobilný telefón, ale na samotné lietanie nepotrebujete. OK, takže prepojenie s takýmto e, uh, ďalkovým ovládačom existuje. To balenie, ktoré som popísal Fly More Combo, obsahuje okrem tohto ovládača ešte aj ďalšie dve batérie a spoločnú nabíjačku, inteligentnú nabíjačku, ktorú navyše môžete použiť ako powerbanku pre mobilný telefón napríklad. No, nesklamal DJI, vždycky sa komplikovane dáva táto predná krytka, aj v tomto prípade je to naozaj tak, že si to musíte teda od, uh, odskúšať, že ako to presne funguje. Na každom jednom drode, ktoré som mal, vždycky je tam nejaký problémik, ako sa táto predná krytka dáva. Túto, túto časť, to znamená tieto ochrany, viete naozaj dať dole. To balenie Fly More Combo, potom totiž to obsahuje ešte aj náhradné tieto krytky, ak by sa vám niečo s, nich, s nimi stalo. Tie dve vrtulky, to znamená jeden pár vrtuliek máte tiež v dodávke, aj v základnom režime. Teraz je to dole, takže môžete aj lietať aj bez tohto. Ako som povedal, o jednu minútu viacej dostanete na dobu prevádzky podľa výrobcu, ale samozrejme hrozí tu nejaké nebezpečie, že tam nejaké dieťa dá prsta, môže byť z toho nedobré. No fajn, Základné balenie, ako som povedal, 16+, ale je to také označenie skorej, aby DJI malo nejakú ochranu, že sa nič nestalo. Pekne balené, ako to DJI zvykne robiť. A v dodávke navyše je pár vrtuliek, ako som spomínal, šrobovák. Ten tam musí byť, pretože v tomto prípade potrebujete naozaj na to, aby ste vymenili vrtulku. Takýto krížový skrutkovač, USB-C, kábel na USB-C a tu sú jedna a druhá. To znamená jeden pár vrtuliek, oni sú tak spárované, tak aby to pekne fungovalo. Dobre, napájací adaptér nikde, hm, je veru. Ten si musíte objednať ako špeciálne príslušenstvo, 65W Samozrejme, ďalšie príslušenstva ešte existujú. Zabudol som povedať jednu vec, že okrem toho, že je to e, možné spárovať s DJI e, RC Entry, tak je možné aj spárovať s DJI Goggles, to znamená s okuliármi, to čo poznáme na, napríklad Avaty. Takisto RC Motion, to všetko je možné urobiť, ale... Nie som si istý, že by človek, ktorý si kúpi drona, takto určeného pre rodinu, potom lietal s tým, že má nasadené na sebe okuliare, ale možné to je. E, to znamená, pod 200 eur máte dron s hmotnosťou menej ako 135 gramov, s tým, že s ním môžete lietať bez ovládača. Myslím si, že DJI to urobilo dobre. Oslovuje ľudí, ktorí predtým nelietali s dronom, vedia, že také niečo existuje, videli nejaké fotografie, videli nejaké videá. A ja by som to chcel skúsiť, dajte mi riešenie. Riešenie sa volá DJI Neo. Balenie FlyMore Combo, ktoré som popisoval. Celkové tri batérie a ovládač 349 eur. Tiež celkom dobrá cena, ale ak už máte ten ovládač, tak sa to celkom neoplatí. Potom je lepšie kúpiť navyše batérie, ktoré sú už v predaji sme už v našej kancelárii, takže uvidíme, ako by to bolo so sledovaním vtedy, keď som vo vnútri. Dáme to sledovanie také, že aby ma nasledoval, lebo tam, tam sa mu tak páči najviacej. Close. Three, two, Napad za mnou. Nezabudne sa vyhnúť. a to bolo všetko takže dovnútra na takýchto vnútorných priestoroch takto so sledovaním to nie je vonku áno ten zvuk ktorý počujete vy teraz to znamená to kvílenie ktoré je dosť tiché nebude v tomto zvuku ktorý mám teraz e, zaznamenaný a celkom to funguje dobre tak ešte raz dáme tak no Nebol z toho dobrý, že narazil do nášho kameramana. Ako som povedal, nie je tu rozpoznávanie e, prekážok, takže v tomto prípade, keďže kameraman bol celkom blízko, tak sme narazili, ale nič sa mu nestalo. Okamžite sa prerušilo nahrávanie obrazu. No a vyskúšame, ako to bude ďalej. Takže štart. No a teraz hovorím do mobilného telefónu, to znamená, budete vidieť, ako to funguje. Tuto aj potom pekne vidno, ak sa dá zobraziť, že ako vlastne zobrazuje môj zaostrený obraz. To znamená, na mne je to a toto je tá umelá inteligencia, ktorá dokáže takýmto spôsobom reagovať. To je z popisu všetko. Verím, že sa vám video páčilo. Ak je tak, dajte prosím like a rovnako si skontrolujte, či máte odber na kanál Magazín Otač IT. Majte za pekne, ahojte a dovidenia.